Ahojte, volám sa Andrej. V tomto videu by som vám chcel odporúčiť nejaké rybárske e-shopy s rybárskymi potrebami a chcel by som vlastne spraviť aj videoreklamu alebo recenziu na 5 rybárskych e-shopov, ktoré si nájdete aj pod videom v texte, v popise, čo sa týka odkazov a kontaktných údajov alebo kontaktné formuláre, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Nikto mi za ne neplatí a zadarmo mi už dlho nikto nic neposlal. Keď chytám ryby, najčastejšie dravcov. Posledne sa mi podarilo chytiť vo Vajnoroch, vo Vajnorskom jazere peknú šťuku 80 cm. Len nemám už ani posilovace. Som chytal aj celú noc, ale ani záber nebol. Na pekné rybičky, také 10-11 cm červenky. Prvý e-shop sa volá The Complete Shop, kde majú takéto arómy na dravce. Ja by som veľmi chcel arómy posilovace na šťuky, zubáce, sumce a uhory, ale zadarmo mi nikto taký posilovac nedá. Iba raz mi poslali ten powerbite za video. majú tu takéto ze šťuka, haldorado. Je to aj dobre na umelé nástrahy, kto privlacuje, alebo aj na rybky. Ja to dávam na rybky, je to na mŕtvé rybky, ja to dávam aj na živé. Môžem vám odporúčiť. Je to vlastne Haldorado Trixy, tekutá aroma, na lov dravých ryb, toto je šťuka. To je tiež šťuka. Táto je zase taká dozlota. Tuto je zubac. Tekutá aroma na zubáca. Aj zelená je tu. A tuto je na sumca. Tak vám odporúčam kliknúť na odkazy pod videom. Toto je vlastne e-shop Complete Shop. Toto je cesto na pstruhy. Ale máte tu veľa iných vecí. To sa týka privlacových nástrah, krmiv metod, pelety, boilies. Na uhora tu nevidím nič, ale vám odporúčam kliknúť na e-shop Complete Shop, veľa odporúčam, aj keď zadarmo mi nič neposlú. Ďalej druhý e-shop sa volá z Rybostrov, kde majú tie zaujímavé veci, čo sa týka na rybolov, vlastne rybárske potreby, tie tu majú arómy. Odkaz si tiež nájdete pod videom. Tuto majú na kaprov a na také ananás, česnak, frankfurt, med, jahoda. Sladká kukurica, patentka, musla, pečená pečen, čokoláda pomaranč. Ja som skôr na tie arómy na dravé ryby, ale aj na takéto ryby by ma potešilo. Tak vám odporúčam tiež e-shop Rybostrov. Veď všetko si nájdete pod videom, čo sa týka odkazu e-shopu a kontaktných údajov. Ďalší e-shop sa volá Rybárstvo Detsi. Kde majú tie celijaké veci, čo sa týka prútov, navijakov, silonov, snúr, krmitok, háčikov. Tuto máte, Haldorado Trixy, tekutá aroma na lov dravých rýb. Prvé dve vlastne sú šťuka, sumec, zubac. Presne tieto by ma potešili, tieto tri príchute na tieto dravé ryby. Hoci aká farba. Zadarmo mi nikto neposle, tuto máte šťuky, sumce, zubáce.
tak vám veľa odporúčam. Značka je Haldorado Prixy. Krmiva, tuto niekde som videl aj tie one. Tuto sú DP Box, Bostery a Aromy. Tuto ich máte. Tak vám tiež veľa odporúčam e-shop Rybárstvo Deci EU. Tie si nájdete odkaz pod videom. Aj keď zadarmo mi neposlú nič, ale to sa už opakujem. Ďalší e-shop sa volá Energofish. Neviem, či mi to zaostri. Zaostri. Energofish. Majú tiež rybárske produkty, rybárske potreby. Ako sú háčiky, olovka, plaváky, oblečenie, člny, motory, príslušenstvo. Tiež tu majú takéto aromy. Technoplankton, tekutá aroma. To je nejaký mix booster. Tak vám tiež veľa odporúčam Energofish, tiež nájdete pod videom v texte popise. A ďalej ako posledný e-shop s rybárskymi potrebami je tu Migbites. Migbites.sk, kde majú tiež veci, ako sú svetiace nástrahy, umelý bojlíš, dipy. Tuto máte takéto veci, tigri orech, bojlíš v dipe a takéto veci. Ja chytám na klasickú kukuriču, keďže nemám na nástrahy a nikto mi zadarmo nedá. Nič. Ani mi za videa nikto neplatí. Tuto máte dipy. Enterprise dipy. Tu je tigrý orech. Enterprise tigrý orech, 5 kusov. Tuto sú pelety v dipe. Najlepšie je tam chodiť vlastne ne s prstami, rukami, aby to neskyslo, alebo sa nepokazilo. Najlepšie je nejaká pinzetka, alebo s ihlou to napichnúť, ale lepšie je pinzeta. Ale čistá pinzeta, aby sa tam nedostala nejaká spina. Krab musla. Tak vám veľa odporúčam. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Ale to už všetci viete. Majú tu aj umelé červy a patentky. Umelý partikel a pelety. Tak to by asi bolo všetko. Čo sa týka mojej videoreklamy, videorecenzii a odporúčania plus podpory týchto 5 e-shopov s rybárskymi potrebami. Takže ma poteší každý like, odber a komentár, keďže peniaze eura z týchto videí nemám. Tak ešte raz vám teda ďakujem a majte sa pekne. Ahojte.